Servus, zdravím vás, nech zavítajte pri gameplay s Ravenom. Dáme si nejakých 10 minút hrania. Bola decha aspoň. Viete čo, ani build neukážem, ten dám až dole. Nejak tam nabok, alebo dačo. Potrebujem hlavne Steamka. Bez Steamka nebudeme dlho. Kde si? No zabijem tu dvoch a nikto nikde. Armor, potrebujem Steamku a hlavne damage. Dobre, tu sú. Takže my môžeme ísť naokolo. V kľude, úplne v kľude môžeme ísť naokolo. Oho. Hahaha, tam na čo šmeky. Raven. Personálny gear je celkom v pohode. Som si myslel, že bude horší, ale je celkom v pohode. Doktory, nemám úplne celý, chyba je jedna vec. Takže používam zmiešaný build teraz. Ja som armor, kámo. Nechcem náboje, zober si náboje, ja som armor, ty hlupák. Armor, jo, končíme. Pozor. Vedľa teba je špina a ty nevedel, že je vedľa neho. Kamo, ani do chrbta si nekúka. A henten, neviem kam išiel. Neviem kde je proste s tou Miráž. Tak ráno. Bum! Pekne mi to zavarilo, prdel. Tam máš. Nie. Raven. Tento pohyblivý set by som povedal, že je jeden z tých takých obťažnejších hrať, ale teraz som si v posledných hrách všimol, že je to oveľa lepšie zabrať. To ma nemôžeš normálne oživiť, zatiaľ príde niekto sem tade alebo sem tade.
Nemám náboje, kamu. No, pomôžem ti, zdvihnúť sa. Poď, stihnem ho. Jasne, že... Nemám s tým. Nemám ani náboje. A niekde si ani ešte na stranu. Kam odchádzaš od nej? Veď choďte k sebe. Poď. Slayer si vás vychutná inak. Slayer si vychutnal jak nič. A jak to, že som zabil sám sebe? Ale hej! Prečo mi tam ukázalo, že som zabil sám seba, keď... No, jak môže Raven zabiť sám seba? Až tu inde 5000 iných možných veci a hentade nejdem, veď tam sú všetci. Jak vždy. Mentálne. Trochu, ale je to tak. Som vždycky hneď všetci. Ja chcem Vision, tam ber si zásobník. Mám ešte dostať. Vidím, že nás už tam sype všetkých. Tak mi ideme pomôcť trochu. Posype. One HP! Ó, nemám náboje! Call an ambulance. But not for me. Táto špina... Ja som ju zabil? What the heck? OK, asi som ju iba dorazil, lebo Mira, že musela pekne zobrať. Akože... Nie, tam neskač pre Boha. Odskoč sedi už. Ešte jeden je tam. Dobre. To bola pekná hra. To bola krása. Mira si tam poskakovala jak taký orlík. A už vidíte. Ale však my sme bránka Raven. Tento Raveník. Koľko vlastne inak pozor. Poďme na to. Dejko, najlepšia hra, ktorá ma zatiaľ tak nechytila nikdy, ako bolo Decho. Ideme dive. Myslím, že to ti pomôže akože. No poď. Pekne. Jasné. A kde si?
No chod do nej, veď tam je. Spárko. Pozor, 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 pozor. Ježišmaria, kámo, veď vy ste jak... Idete normálne, idete, potom spravíte a zastavíte. Najväčšia chyba, treba ísť do bezpečia, niekam úplne inám do faka odísť. Ako tam. A potom máte až pokoj. Takže poďme na to. No poď. Trochu lagy, no. Obťažné, keď človek využíva internet. Iba takedy. Ideme na dive. Idem to vydajvovať, poďme na to. Som myslel, že ja sa bojím nejakého tu eholníka. Fúkam ho, akože musel by si ma najskôr hitnúť. Ideme na okolo. Ja ma niekde je enemy team. Haha, som mu synak vykabriasnil. Máme ešte jednu. Dúfam, že vyjde nejaká fajnová hra. Možno ak vyjdu dve, tak dáme dve. Ak nevyjde do chvíľky ešte nejaká fajnová dobrá hra, tak Aufschlussende. A ideme. Tam budeme 2 strany aspoň, bo verím, že tu bude niečo, čo nás bude chcieť prekvapiť a zabiť. Ako vždy. Dobre, damage. Bežím potom. Do pekla, bež! Kurňa! Áno, vrtaj, teraz vrtaj, díky. Za pol minúty sa ešte dá. Ale asi dáme koniec. To bol Raven, dúfam, že sa vám to páčilo, po prípade smakni tam zvon, aby si nič nezmeškal, odber, ak si tu nový. A vidíme sa pri ďalšom gameplayi. Zatiaľ sa majte, čaute a nevrtajte.